Pozerajte stíhačky. Pozeraj, hej. Húčať budú stíhať. Pozeraj, ako. Nájdem tichučku. Pravdepodobne ste si všimli, že pri tom, ako zatáčali od nás, tak mierne stiahli plyny, že ten rev nebol taký ako pri predošlom prielete, kde ste aj videli, že oni z tej konfigurácie pristávacej potrebovali stúpať, pridali plyn a videli ste aj tie ohníky v ich výfukovom potrubí. Teraz pravdepodobne tú rýchlosť znižovať nebudú. Takže vidíme zmenu konfigurácie, stíhačiek preskupili sa v tej skupine trochu inak. Každopádne čaká nás ďalší prielet. Isté, že pri týchto rýchlostiach to zatočenie nie je také ako pri malých, takže im to trvá chvíľu, kým sa zase vrátia späť nad letisko. Zapkaj si